K oslavám Slovenského národného povstania v našom meste patrí aj tradičný beh do vrchu. Beh na šibeničný vrch sa konal už po 15. krát. Organizátorom bolo mesto Žiar nad Hronom v spolupráci s Centrom voľného času, s atletickým klubom MŠK v Žiari nad Hronom. Chcem mi touto cestou poďakovať za spoluprácu a čo by som na druhej strane istotne pozitívne hodnotil. Vyšiel nám neskutočne čas, takže mali sme peknú účasť na dnešnom podujatí. Zúčastnilo sa približne 80 atlétov, z toho prišlo asi 15 takisto cyklistov z cyklistického klubu MŠK, takže ozaj len môžem hodnotiť to veľmi kladne. Najprv štartovali tí najmenší. V kategórii dievčatá ročník narodenia 2010 merala trať behu 100 metrov. Najrýchlejšia bola Sofia Švajgert pred Simonou Beňovou a Zdenkou Liškajovou. 100-metrovú trať museli absolvovať aj chlapci v tejto vekovej kategórii. Najlepší bol napokon Heňo Gálko, za ním skončil Richard Ondruš a Kristián Krátky. Aj chlapci a dievčatá ročník 2008 absolvovali 100-metrovú trať. V dievčatách zvíťazila Karolína Benčová pred Zojou Lakosilovou a Sabínou Svoreňovou. V kategórii chlapcov bol najlepší Jakub Ondruš, druhý skončil Jakub Tapfer a tretí dobehol Benny Lakosil. Ročníky 2003 až 2006 absolvovali 800-metrovú trať. V kategórii ročník narodenia 2006 bola najlepšia Lenka Liškajová medzi dievčatami a Matej Kapusta s chlapcov. Ročníku narodenia 2003 dominovali Nina Krajčíková a Martin Holic. Kategóriu ročník 2001 vyhrala medzi dievčatami Nikol Kováčová a medzi chlapcami Jakub Babiak. V kategórii chlapci ročník narodenia 1998 a mladší štartoval aj úspešný člen atletického klubu MŠK Lukáš Muha. Na tento beh som sa nepripravoval nejako systematicky. Momentálne sa s trénerom pripravujeme na jesennú časť sezóny, kedy ma čakajú nejaké cezpolné behy. Chcel by som sa tento rok prebojovať do výberu reprezentácie na cezpolné behy. Tento rok sa budú konať v Taliansku majstrovstvá Európy cezpolnom behu, tak by som sa chcel prebojovať do toho 3. miesta, aspoň na majstrovstvách Slovenska a získať túto nomináciu. Lukášovi sa darilo aj v tohoročnom behu SNP, keď dokázal zvíťaziť. S časom na tejto trati som spokojný. Bojoval som do posledných chvíľ o traťový rekord na tejto trati na šibeničný vrch. Traťový rekord som teda neprekonal, zabehol som čas 6 minút 44 sekúnd, čím som zaostal 4 sekundy za traťovým rekordom Petra Kováča ešte spred 4 rokov. Bežalo sa veľmi dobre, počasie vyšlo na jednotku a ďakujem všetkým, ktorí ma prišli podporiť na tento pekný beh. Lukáš nám prezradil aj svoje najbližšie ciele. S trénerom sme si stanovili taký cieľ po letnej sezóne, že by som sa chcel pripraviť teda viac do vytrvalosti. Teda príprava zahrňuje nielen teda beh, ale všeobecnú prípravu. Budú ma čakať približne 5-kilometrové trate na cezpolných behoch a dúfam, že sa mi podarí teda obhájiť post vlastne lídra v slovenských tabuľkách. Tento rok som viedol na 800 metrov výkonom 1,57 v juniorských tabuľkách na Slovensku. Na tradičnom behu SNP aj tento rok štartovali cyklisti. Medzi mladšími žiakmi zvíťazil Dominik Socháň.
Zo starších žiakov bol najlepší Michal Holic. Si myslím, že i do budúcna budeme organizovať toto podujatie, keď sa už zorganizuje 15 podujatí. Bol som pri každom jednom ročníku, takže myslím, že budúci rok, 16. ročník, takisto pripravíme v rámci oslav Slovenského národného povstania.